Minulý víkend sa centrum Komárna premenilo na detskú ríšu. Vďaka občianskému združeniu Villa Camarum, podporovateľom a spoluorganizátorom sa už po 7-krát uskutočnil Komarácky detský festival, ktorý sa teší čoraz väčšej obľúbe a popularite, najmä medzi rodinami s malými deťmi. Ani tento rok tomu nebolo inak a na podujatiach, ktoré sa konali na viacerých miestach v centre mesta, bola obrovská účasť. Nechýbalo rozprávanie príbehov, aktivity pre deti, uspávanky, veľa hier, zábavy a smiechu. Boli sme tam s našou kamerou, aby sme zachytili tie najpamätnejšie momenty.